To nevyzerá dobre. Čo je? Teda pre neho. Tú nohu budeme musieť amputovať, ty si podrieš amputáciu. Čože? No, toto všetko od predkolenia je poškodené tkanivo. OK, a nedá sa to zachrániť? No, vidíš sama, nie? Rozsiahla vlhká gangréna až po predkolenie. Je najvyšší čas, o 5 minút 12 budeme rezať. Začneme obnažovaním kosti, hej? Môžeme. Dobre ti, klesá tlak. Pridávam noradrenalín. Vydrž, poď. Asystolia. Presne, čo tu je, ne? Skoník.